nejaký, ja neviem, nejaký blázen, lebo nejaký psychiater, alebo nejaký maniak, ja to neviem pochopiť, lebo vôbec my sme si ho nevšímali, nič. Ani moja mama, nikto. Když sme tuto sedávali vonku na lavičkách, ani sme si ho nevšímali, nič. On bol strašne človek zvláštny, neviem to pochopiť, to... Ja si mu šíblo do kotrby temu Harmanovi a začal to tam strílať. Je mu proste preplumu v hlave. Pán Harman bol veľmi zvláštny človek. V podstate sme boli susedia 18 rokov a on sa za celú tú dobu nikdy nepozdravil ani neodzdravil. Ako s ním nebol žiadny nejaký komunikačný kontakt. Viem, že to isté hovoria aj ostatní susedia, že takisto nikdy sa nepozdravil, neodzdravil. Tiež konflikty, problémy medzi sebou sme nemali ani s jednou, ani s druhou rodinou a nevidela som ani medzi nimi nejaké hádky. Začalo to v piatok, že išla som s vnúčkou do obchodu a ku kaderničke. On, Harman, stál pri výťahoch a pozeral smerom von ku oknu. Celý čas tam pozeral. My sme otvorili tieto sklenené dvere tu. Nič vôbec sa ani neobzrel, kto ide. Len tam taký zadúmaný pozeral. A už som mala z neho nejaký taký strach, že čo tam toľko stojí. Potom prišiel výťah a hovorím malej, že som sa ho aj nalakala. To bolo v ten piatok a potom v pondelok sa to už stalo. Dnes okolo 10. hodiny došlo k streľbe v mestskej časti Bratislavy v Devínskej Novej Vsi. Na mieste sme mali 20 ranených osôb, z ktorých 6 bohužiaľ tento útok neprežilo. Boli to 4 ženy a 2 muži. Známi o ňom hovoria, že bol zodpovedný, seriózny, aj keď málovravný. Určite ale nebol žiadna krvilačná beštia. Ľuboš Harman bol jeden poctivý, rozvážny a si myslím, že seriózny chlapec, ktorého kolegovia mali rádi, aspoň s tými, ktorí sme pracovali. Nikdy sa nejavil ako človek, ktorý by bol zákerný alebo že by niekomu ubližoval. Svoju robotu si robil poctivo až príveľmi na niektoré veci, čiže bol až veľký puntičkár. Ináč som ho nepoznal len z tej kotolne. Vtedy bol pekne vyholený, pekný fešák. Ja som si myslel, že on je... Jeho isté. Harman vyštudoval lesnícku školu v Liptovskom Hrádku. Ako poľovník vlastnil zbrojný preukaz. 10. januára 1998 sa stal členom streleckého klubu, klubu vojakov v zálohe 008 Fox v Bratislave, s ktorým sa zúčastnil mnohých streleckých súťaží. A ja som náboj hlava. Nervozita bola aj u nich, lebo po prvej salve tam padli len 2 terče. Ja som nevedela, že v byte vedľa je toľko nábojov a strelných zbraní, ani sme to netušili. Legálne vlastnil samonabíjaciu guľovnicu, ktorá vyzerá ako samopal vzor 58. Jednu malokalibrovku a 2 pištole Luger.
Harmanovom byte našli vyšetrovatelia aj 9000 nábojov. Láska k zbraniam bola u neho zjavne silnejšia ako náklonnosť k nežnému pohlaviu. Nemám vedomosť o tom, že by bol mal nejakú známosť s ženou. Nikdy som ho nevidel s nejakou ženou. Nikdy som nevidela, že by bol niekto za ním prišiel. Viem o tom, že mal aj priateľku, ktorú opustil manžel s malým deckom. Stretávali sa možno rok, niečo, či sa nepohodli, alebo nie, ona si našla niekoho. Proste sa rozišli, asi po roku, a odtedy neviem, či mal nejaký vzťah. Bolo to v takom 90. roku, myslím. A páni, bratia, už nás čeká. A je krčma. Kornel, ty to istotne meráš v šestej židovskej. Lubomír Harman bol tichý človek. Na okolie pôsobil síce zvláštne, ale bol naozaj nebezpečný. Pani Bretianová škár. Nejde vám? Ani mne. Ľudia boli pre neho asi veľká neznáma, ktorú netúžil rozlúštiť, alebo možno ani nechcel. Strelné zbrane boli jeho koníček. Ale vlastniť strelnú zbraň a venovať sa športovej streľbe ešte nie je zločin. Na jedných kvalifikačných pretekoch v streleckom viacboji, keď Ľubo už presiahol hranicu 45 rokov a od 45 rokov pretekár po prekážkovej dráhe uteká zo vzdialenosti 45 metrov, rozhodca si nenapísal správny dátum jeho narodenia a žiadal od neho, aby utekal zo vzdialenosti 50 metrov. Videl som z diaľky, že je tam nejaký spor, nejaký problém, že Ľubo protestoval, ale bol som možno 200 metrov vzdialený, tak nemohol som zasiahnuť. Ale Ľubo, napriek tomu, že mal pravdu, podrobil sa vôli rozhodcu, i keď si bol vedomý, že je tým poškodený, a absolvoval tú vzdialenosť pretekárskej dráhy z 50 metrov. V pretekoch vôbec bol veľmi disciplinovaný. V režime zbrania a streliva bol veľmi lojálny voči zákonu. Čiže nedovolil si niečo, čo by bolo v rozpore so zákonom. Mal problém jeden, bol totiž to ručiť jednému kolegovi, ktorý sa zachoval tak, že neplatil splátky, a myslím, že vtedy mal problém s ním ten kolega. Bolo to aj pojednávanie. Ani myslím, že nebol trestaný za to. Ale v tom prípade sa nepodarilo preukázať, že sa ten skutok stal. Kto si dovolí diagnostikovať psychický stav Ľubomíra Harmana? A kto hodí pomyselným kameňom, keď každý z nás často pociťuje samotu a prežíva pocit odsudzenia? Bol Ľubomír Harman naozaj psychicky chorý a spoločnosť ani jeho blízky to nevideli? Počkala s výťahom, že či pán sused idete. On úplne mal veľmi nepríjemný pohľad. Stretával som ho sporadicky na ulici a nikdy som nemal pocit, že s ním niečo je, alebo že nie je normálne. Nerozprával, nezdravil nikoho, tak nič, on bol taký tichý, no. V jednoizbovom byte Jozefy Slezákovej sa často stretávalo množstvo ľudí. Pravdepodobne boli títo ľudia hlučnejší než ostatní susedia, ktorí ich označovali za cigánov. Dnes už vieme, že ani jeden z členov rodiny nebol Róm. Róm bol iba otec malého Jožka Slezáka, Jozef Pútik, prezývaný Vinco. Do bytu Jozefy Slezákovej chodieval navštevovať svojho syna. Záležalo mu na dobrých vzťahoch so svojou bývalou družkou a jej matkou. Poznala som čiste tohoto Vinca a to bol tak, že takto slušný, staral sa, doniesol aj tomu Jožkovi jesť, aj všetky kura doniesol, aby im uvarili ovocie, koláče, vždy im nakúpil a doniesol. S vama sa bavil, srandoval a ja sa viem postrandovať, pojprávať.
o sexuálnej sa, o robote, o barjakých veciach. Strane, on bol jak Belmondo, jemu hovoril Belmondo, piskatý Belmondo. On tam vždy chodil na návštevu ako pre svojho syna, si von, na bicykli spolu chodili. A tak do cukrárne ho vždy zobral. Dobrý človek bol. Aj posledné dal človekovi, aj posledné. Došiel na kofolu, chvíľu si zahral automaty a kúpil mu tátranku, kofolku, si dali a všetko v pohode. Poznala som ho s tým, že som ho tu stretávala, on tu mal takú lavičku, tu sedával a čakal na chlapca, na svojho syna, často ho brával vonku, že sa slušne zdravil. Takže ja inú skúsenosť s ním nemám, ja nepoznám ani jeho rodinu, ani jeho, ja nemôžem povedať na neho ani pol slova. Rodina Jozefy Slezákovej bola veľmi rozvetvená. Cez rodinné väzby s Jozefom Pútikom bola prepojená s osobami rómskeho etnika a tak ich iní ľudia považovali za Rómov. Objavili sa dohady, že sa v ich byte predávali drogy. To, čo rozprávajú ľudia, to sú iba nezmysly. Nezmysly, čo rozprávajú ľudia. To je najväčší hovadina, čo novinári píšu, čo písali po nás ako. Že bereme drogy, že s mafiánom, a to není pravda. My sme chudobnej rodiny a vieme sa zamestnať, však tu nás poznajú. Vyšetrovali, skúmali sme aj túto alternatívu, ale tiež musím povedať, že neviem, ako to bolo uzavreté, alebo ako sa to podarilo zadokumentovať trestnoprocesne v celom spise. Už vieme, že rodina Jozefy Slezákovej bola zo sociálne slabšej vrstvy. Neboli Rómovia, ako si to o nich väčšina susedov myslela. Možno žili pestrejším spoločenským životom ako iní obyvatelia domu Pavla Horova číslo 1, ale určite to neboli drogoví díleri ani priekupníci. Napriek tomu, že sa o Ľubomírovi Harmanovi hovorí, že bol nekonfliktný a rešpektoval iných, spolunažívanie so susedmi nebolo ideálne. No nikdy sa nesťažoval a o svojom súkromí nerozprával. Nebol ženatý a nemal deti. Objavili sa aj špekulácie, že mal vzťah s jednou z jeho obetí, a to s Máriou Slezákovou. To vám nemôžem povedať. To je hovadina, ja si myslím. To bola hovadina, ja si myslím. To bola hovadina, viete, to pravda nebola. Kde je ten Blážek?